Dobre. A teraz akože keby si povedal, že jak ti bolo v tme? Celkovo v pohode? Bála si sa niečoho? Nebala som sa ničoho. Nebala som sa vôbec ničoho. Ubehlo ti to rýchlo, pomaly? Niektoré dni veľmi rýchlo, niektoré dni pomaly. Uh-huh. Záležalo od toho, čo sa dialo v tej hlave. Koľko by si ešte zostala? Kebyže nepríde po tebe niekto? Že je voľný termín? Možno by som skúsila tých 14 dní. Uh-huh. Niekedy raz. Ale momentálne mám ešte čo spracovať z tohoto. Takže keď pôjdeš do Austrálie, pred Austráliou prídeš na 14 dní, hej? Hej. No a potom sa ešte odkrývali ďalšie veci a to bolo... Takže toto boli tie bývalé životy, no a potom prišli tie moje strachy. Uh-huh. A hlavne strach zo zlyhania a strach a taký ten matrixovský syndrom, program, že musíš. A tá hlava teda išla v tme, kde sa nedalo robiť nič. Organizovala všetkých a mňa samú. A čo všetko mám urobiť a vyriešiť až tak, že skoro až teda do bolesti hlavy a ustať to mi robilo veľmi veľký problém. A rozdýchať to, že nemusím. Dobre, Radka, no tak dúfame, že prídeš a že ti bude fajn zase. A že sa budeš mať dobre v živote, že budeš šťastná. Ďakujem.